Predvianočné tvorivé dielne sú už niekoľkoročnou súčasťou Kežmarského hradu. Aj teraz sa tam deti naučili niečo o slovenských tradíciách, ale aj vyrábať si ozdôbky na stromček. My sme sa na ne boli pozrieť a čo to sme sa od nich o Vianociach aj dozvedeli. Ako každý rok sme si pripravili vianočné tvorivé dielne, ktoré sú veľmi populárne na školách. Sú to vlastne tvorivé dielne zamerané na prípravu vianočných ozdôb z tradičných materiálov, ktoré sa dajú nájsť v prírode. Snažíme sa robiť hlavne so šiškami, takisto s vetvičkami, s papierom. Snažíme sa eliminovať tie materiály, ktoré by sa dali kupovať, čiže skôr tie prírodné materiály. Vrchu si tento papierik obstrihate dookola podľa čiar a nalepíte ho do stredu, dobre? Aby ste to mali tak, ako sa otvára pohľadnica smerom k sebe, dobre? Máte nalepené chlapci? Natriete lepidlom okolo toho obrázka a nalepíme takto špagát. Čiže toto dookola pozriete lepidlom. Prvý sme si preložili papier, potom sme si dookola vystrihli a potom sme si to nalepili na papier, potom sme dostali špagát, dali sme dookola lepidlo a sme to nalepili a vetvičku nám nalepila teta a na vetvičku mašličku. Ja si robím aj doma také ozdobky farebné a takto si dám presnúrku, farbím si a dám na stromček. Mňa to veľmi nejako baví zdobiť stromčeky. Baví? Hej, ja by som kľudne dokázal za deň urobiť takých dajakých 100 stromčekov ozdobiť. Stačia mi ich ozdoby a môžem. Pomáhaš aj upratovať a piec? S upratovaním im pomáham. Pečiem s Melkou a upratujem. Pečieme perničky. Soberiem také farebné guličky alebo také čiarky farebné a ich ozdobím za očka, nos, ústa. Máme pripravenú takú ako keby vyučovaciu hodinu alebo prednášku o Vianociach, ako sa kedysi Vianoce oslavovali, niečo o tých tradičných zvykoch, lebo tieto moderné deti už mnohokrát ani nevedia, aký je práve význam Vianoc a sústredia sa skôr na tú materiálnu stránku a na darčeky.